Takže som tu, mala si takých pár menších záberov, bola som vlastne v Alze pre balík, lebo ako darček a išla som ešte umyť auto, ale to som nenatočila, lebo strašne veľa vody a nechcela by som úplne prísť o techniku. No. A bol Mikuláš a dostala som strašne pekné kozmetické produkty, lebo v DMke vyšla vlastne nová značka Troublemaker a úplne sa to hodí podľa mňa pre mňa. Došli úplne, že nové veci a to je napríklad, že make-up. To je akože tak halúzna vec. Ja si teraz make-up síce dávať nejdem, ale je veľmi pekný. No, potom mám tu, že Troublemaker korektor. Strašne pekný je. Má takú peknú štetinku. Tak. A potom inak mám, už som si dala krém, takže za to trošku lesknem a vyzerám jak idiot. Najlepšia inak NYX kontúrka, to som tiež dostala a milujem. Tak mám tu takto lícenku na obočie, špirálu, ktorá inak akože mimochodom za 2,90 je takže dobrá. Potom mám, že gel na obočie, ceruskovú teda na pery, akože fakt dobré veci a idem sa vlastne s nimi teraz namalovať. Lebo ideme na kačicu k mojej babke, ktoré ste mohli inak počuť v minulom vlogu, ak som to teda dala tam. A idem sa rýchlo na to namalovať, pretože aby som pekne stíhala. Milujem túto licenku. Čože? Túto licenku milujem. Toto tričko zase keď. Si spraviť obočko. Strašne halúzne je to, že otvoríte najprv... Počkajte. Otvoríte takto, kde máte vlastne krémovú bielu, takú svetlejšiu hnedu a hnedu. A potom dole máte takto, že... Štetiček. Je taký normálny, akože nie je nejaký extra. Očko mám tuto. Tiež Troublemaker, dneska sa malujem Troublemakerom. Takže ideme si spraviť obočko. Takže ideme už babke.
Aj s našim krásnym beníkom. Krásny. A ideme na krčicu. Sa teším. Veľmi sa teším. Áno. Áno, vianočne. Áno, ideme. Ideme pekne na desinku. Ideme spolu. Áno. Áno. Kde sme? Babka? Áno, ideme babke. S tými ušami. Mamka. Ty máš flexi v taške. Áno, áno. No? Áno. Áno, kam ideme? Kam ideme? Áno, poď. Poď. Áno. Áno. Jak išiel úplne sám. Áno. Máš tu. Kde je babka? Tam je babka. Áno. Pozri, kto ťa privítal prvý. Pozri, babka. Krásny, to je dedo. Áno. A babku. Vítajte ho, budete mať pokoj. No ahoj, Áno. jaký? A už mám aj. Som dostala na Mikuláša. Nur einen Tag. Sa veľmi teším. Nešlípnite sa tu, lebo Asi tu. Tu bude babčine. Si rozťahol stôl? Nie. Prečo som neurobil? Keď byš... Nemá to nenapadlo. Čo by toho nedivilo? dosku. Lebo je to drahé. Das ist ein bisschen... Appetit. Wow. Mňam. Guten Appetit. Wow. Schwiegersohn. Das ist Wahnsinn. Veľa. Máme. No hej. Máme jedno. Neskač.